povedal, že jak to je všetko, že príde sa do roboty, vyzlieká sa, nachádzajú sa noviny, čítajú sa noviny, kávička si dajú, kávičkujú a čo ja viem, debatujú, vyprávajú a tak pomaly prejde im po obede a odpoledne po obede už sa chystajú na odchod domov. Tak to za to koľkokrát je to tak rečené vyprával, čo všetko, ako to je. Aj to ja mal pravdu, že v skutočnosti to tak bolo po tých závodoch. Málo kedy závode sa čo si robilo. A keď už teda čo sa musel voľaký ten plán splniť, ale aby sa vie čo, voľaké one robili a každý mal plat. A dneska na každého sa vyskašľú.